Motoráďaci, nevedel som sa dočkať, až príde deň, kedy sa povozím na novej GPčke a kedy nakrútim toto video. Ten deň je tu. I'm so excited! Poďme na to! No asi by som mal začať tým, že vám porozprávam, že táto GPčka vychádza z MT-09 alebo z tých XSR-kových Heritage modelov, ktoré Yamaha má, ale pripadalo by mi to také trošku kontraproduktívne alebo irrelevantné, alebo kokos, aké slova som dal. Každopádne, túto vnútri máme CP3-kový trojvalec, 900-kový, ten známy yamahácky, on má dokonca aj rovnaké parametre ako v MT-09. Nebudem ich sem hovoriť nejako nahlas, pretože GPčka nie je stavaná na to, aby si robil nejaké časové rekordy alebo niečo také. Jej primárnou úlohou je robiť dobrý dojem. Všetci, absolútne všetci, kde zastavíš, sa ťa budú pýtať, z akého je roku, kam ideš, na čo túto motorku využíváš, či ideš na okruh a podobne. Naozaj, pri tejto motorke sa ma to pýta, že úplne každý. Takže úlohu, aby zachytila pozornosť všetkých okolo idúcich, táto GPčka plní, že absolútne bravúrne. Ja ešte čisto z takej novinárskej povinnosti pripomeniem, že predná vidla má iný sklon než na MT-09, tu je taká čopráckejšia, to znamená, že máš aj väčšiu stopu. K tomu sa neskôr dostanem a pravdepodobne tuším, prečo Yamaha k tomu pristúpila. Máme tu náklonovú elektroniku, úplne nové ovladače a kámo, diabol sa skrýva v detailoch. Avia svojho času povedal, že niekedy sme na zrazy chodili preto, aby sme si pozreli nové motorky. Dnes na zraz ideme z času na čas preto, aby sme si pozreli staré motorky. Ale kámo, tie detaily tu. Prosím ťa, títo dizajneri japonskí, ktorí vyvíjali GPčko, podľa mňa by mali dostať Nobelovú cenu za tie detaily, ktoré sú tu. Máme tu závlačky, máme tu lešenie, máme tu rýchlospojky, nádherne odhalený Delta Box. Grafika tej prístrojovky pripomína tie strohé japonské rejsové prístrojovky z 80. a 90. rokov. A to, že brutálne to ide na srdce, kamošak, to už sú infarktové stavy. Rejsovú grafiku Yamaha používala v takých 80. až 90. rokoch. Asi najviac ju preslavil Wayne Rainey. Chcel by som ale poukázať na jednu vec. Všimni si, aký brutálny dizajnový prvok je tento Delta Box a táto kývka, ktorá naň nadväzuje. Ja by som možno ten Delta Box dal ešte trošku preleštiť, aby viac kričal, aby bol taký svietiaci. Bolo by to niečo neskutočné. Mimochodom, keď už hovorím o tom Delta Boxe, bola to práve Yamaha, kto priniesol tento rám. Bolo to v 82. roku, čiže vlastne ja som rovnako starý ako Delta Box. OK, ja keď prídem na rodičko, cítim sa najmladší zo všetkých. Napríklad na rozdiel od Aviu nenosím ani okuliare a nemám bachor. Čau, Avia. Ale chcel som ešte pripomenúť jednu vec a to je toto pomocné lešenie. Veľa ľudí sa ma pýta, že prečo to tam vlastne je. Táto predná maska je jednoducho dosť veľká, je taká objemnejšia a bublinoidnejšia, než býva na dnešných superšportoch a mohlo by sa stať, že vo vyšších rýchlostiach by sa ti až ohýbala alebo že by chytila nejaké trasenie. Tak práve preto tam ten rám je, mali to tak staré motorky. Prosím vás, nech nikoho nenapadne na toto si uchytiť mobil a ešte nebodaj si to spájať s prístrojovkou alebo niečo také. Cítim sa teraz naozaj hrozne, že som to tu vôbec spomenul, takéto slova alebo niečo také. Najlepšie by bolo, kebyže máš tlačidlový mobil, necháš ho doma a vtedy by si si túto GPčku dokázal užiť, že úplne, úplne najviac.
No a posledovo samozrejme super, je to čistý race, čistý šport. Jedna vec, ktorá ma prekvapuje, je, že na stupačkách je guma. Nerozumiem na čo, to by letelo hneď do smecáka. Dal by som tam krásne raceové aj s prepakovaním, pretože sa mi zdajú trošku tie stupačky na takom príliš civilnom mieste. Napriek tomu inak teda zalahnutie aj všetko to, čo vidíš tuto, je úplne že jedna báseň. Tá grafika tej prístrojky, tá veľkosť tej masky, nastavovače na vidlici. Yamaha použila pekné retro skrutky, to znamená, že nie je nejaké najobyčajnejšie prvé, ktoré by vyťahli z prvého regálu, ale zamýšľali sa nad tým, dávali si na tom záležať. Jediné, čo mi tu tak trošku nesedí, sú tie nové ovladače, oni sú príliš veľké a príliš také moderné, netuším, na čo je tam vôbec nejaký tempomat alebo niečo také, to by lecelo tiež a dal by som si tam pekné rejsové ovladače. No, ak si dostatočne psychicky odolný, tak skoč aj na yamahácky konfigurátor, tam je zopár takých položiek, ktoré sa naozaj na GPčku zídu, napríklad chrániče dole na motor a podobne. A je tam jedna položka, ktorú by si si mal kúpiť, že určite minimálne po prvej tisícke, po prvom garančnom servise, a to sú zvody a koncovka Akrapovič. 1800 eur to stojí, ale každému to odporúčam, pretože pridá to GPčke takej arogantnosti, alebo ako by som to nazval, takej zachrypnutosti, pretože keď ku GPčke prichádzaš, ideš ju naštartovať, tak človek by očakával, keďže tá motorka vyzerá tak veľmi retro, tak by očakával aj naozaj retro motor, nejaký taká stará japonská štvorvalcová škola ešte s karbesmi, ktoré musíš držať vo vyšších otáčkach, musíš použiť sitič a celé sa to trase a občas ti to aj skape. Presne také niečo čakáš a práve ten Akrapovič tomu dokáže, tomuto trojvalcu v roku 2024 Euro 5-kovému pomôcť. Mimochodom teda dnes v noci sa mi snívalo, no neviem, či to tu asi aj mám povedať, no motorradiaci, dnes v noci sa mi snívalo, že Yamaha do tejto GPčky dala motor z R1. No, počkaj. Vôbec nerozumiem, prečo tu hrá takáto sentimentálna hudba. Motor z R1 by sa do GPčky každopádne hodil, ale to by sa potom GPčka oveľa viac pýtala na okruh. Práve vďaka tomuto 900-kovému trojvalcu si GPčka dokáže užívať bežné cesty, povedzme, že aj v lightovo nelegálnych rýchlostiach, a tebe to spúšťa v hlave, že brutálnu dopaminovú radosť. Yamaha XSR-ka GP-čková, neuveriteľne krásny stroj. Ja už keď Yamaha predstavila tlačovú správu, keď vypustila von, tak som bol z tohoto GP-čka úplne hotový. A teraz som v južných Čechách a zhruba po týždni vyliezlo slnko a zohrialo tieto krásne zákruty, ktoré tu majú. Takže sa vozím prvýkrát takto na GP-čke a som z nej, že úplne odpísaný. Krása, normálne, že super znie, super vyzerá. Toto je neprehliadnutelný stroj na cestách a ešte sa na ňom aj dobre jazdí. Yamahácky trojvalec CP3-kový, výborná voľba na agregát a tie detailíky, ktoré sú tu, ktoré Yamaha sem dokázala zapracovať, to je normálne, že jeden veľký klobúk dole, pretože je vidieť, že na tom pracoval aj človek, ktorý do toho dal aj srdce, lebo všetky tie detaily, ktoré sú tu, nie sú len nejaké lacné instagramové proste chytáky a nejaké pasce alebo niečo také, ale naozaj GPčko veľmi dobre vyzerá a my keďže sme zažili aj takéto stroje, sme ich videli ešte myslím tie naozajstné pôvodné, tak vieme naozaj povedať, že toto je super zvládnuté a ja som
Fú, normálne, že šťastný. Inak aj GPčka má teda nejaké svoje minusy, narátal som až jeden a ten súvisí s tou prednou vidlou, tu som spomínal v úvode, ona je taká čopráckejšia, máš väčšiu stopu, ale ten motorisko, keďže aj celá tá GPčka v tebe provokuje takú, aby si išiel do takých vyšších rýchlostí, tak niekedy sa ti stane, že sa ti odlepí predok od zeme na nejakých nerovnostiach, alebo jednoducho keď dosť pridávaš, tak ten predok letí hore a vtedy by sa ti tam zišiel tlmič riadenia, takže toto je jedna z takých tiež povinných vecí, okrem toho Akrapoviča, ktoré by som tam dal. Ale tam, kámo, akože končíme s minusmi a tie plusy, akože ak máš 20 minút, tak ja ich vymenujem, ale je to vlastne, že úplne všetko na tejto motorke. Táto motorka je... Zase som si spomenul na ten R1-kový motor. A ešte taká drobnosť ako cena, 13 390 eur za túto GPčku, takto ako tu stojí. Na ňu sa vyslovene, že pýtajú aj nejaké detailíky, takže to, k tomu by som prirátal aj nejaké napríklad ten chránič motora a tak ďalej. Ideálne aj s tým Akrapovičom, ktorý som spomínal, ten sa na tú motorku že vyslovene pýta. No a či je to veľa alebo málo, to radšej nechám na teba, pretože pri takýchto motorkách, ktoré idú tak brutálne na srdce, sa prachy až tak neriešia, alebo jednoducho aj tak do nej nasypávaš všetko, čo do domácnosti príde. Či má GPčka nejakých konkurentov? No, napadá mi MV Agusta Super Veloce alebo Triumph Speed Triple RR-kový, ale tieto motorky sú aj cenovo, aj výkonovo a aj rýchlosťami, ktoré dosahujú niekde predsa len inde. GPčka v tejto svojej triede až tak konkurentov nemá. Ona je určená na také užívanie takých nižších rýchlostí, naozaj na také relaxačné jazdenie. Sice v takých bežnejších, povedzme, rýchlostiach, ktoré dosahuješ na bežných cestách, ale nižších, než napríklad dosahuješ na okruhu, a to je ďalší významný plus tejto GPčky. Ďakujeme slovenskému importérovi motocyklov značky Yamaha za to, že nám GPčku požičali, a motorradiaci díkesko aj vám, že sledujete náš OnlyFans účet. Klikni si YouTube kanál, za to, že sleduješ náš YouTube kanál, klikni si aj na odber, aj na zvonček, aby ti žiadne naše ďalšie video neuniklo. Uvidíme sa pri nejakom ďalšom, alebo niekde na cestách, alebo kdekoľvek. Zatiaľ sa maj. Čaves! Ďakujem za všetko. Ďakujem.